Zdravím všetkých fanúšikov Bronze 5. V noci vyšla na PBčku patch, ktorý vlastne priniesol už kompletný preklad LoLka do češtiny, čiže všetky hlášky. Písal som o tom newsku, niekoľko ukážiek som sem dal. V popise videa alebo na našom Facebooku, aj na tomto článku nakoniec, budete mať linky, tieto dva. Tento prvý link, to som spravil, vyťahol som vlastne z LoLka všetky preklady v MP3. Čiže ak keby niekto chcel, neviem, si to vypočuť len tak to budeme mať. V MP3 je tam okolo 7000 súborov, čiže máte čo robiť. Ale dôležitejšie je ten druhý link, ten som už aj premenoval. Pre tých ľudí, ktorí by to chceli vlastne vyskúšať na live serveroch. Live servery sú tie servery, na ktorých hráte, čiže East alebo West. Teraz si ukážem, ako tú češtinu si môžete vyskúšať na tých live serveroch, aby ste ju mali už vopred. Tú češtinu, ktorá je na PBčku. Nie je ešte kompletne dokončená, čiže treba s tým opatrne narábať. Vopred si treba zálohovať pôvodnú verziu toho súboru. Prístup je RAC, Projects, Client, Manage Files, posledná verzia, Data, Sounds, FM Mode. A toto je ten vlastne súbor, ktorý obsahuje všetky preložené hlášky, ktoré sú v LoLku, je to súbor FSB. Ja už ho tu mám premenovaný, čiže vy si to vlastne stiahnete z tohto linku v takomto súbore a tie súbory jednoducho prepíšete, prekopírujete, áno. Jednoduchým spôsobom chytím a šup ho tam. To je ten vlastne súbor a stačí vypnúť, zapnúť klienta. Áno. Je to samozrejme bugnuté, berte to s rezervou, napríklad na tauntoch sú tam nejaké ženské hlášky na Alistarovi a tak podobne. Čiže treba to brať fakt s rezervou. Ale inak je to celkom v pohode, až na tie hlášky o kiloch. Tak, no to si treba proste vypočuť, aby ste to pochopili, o čo sa jedná. Nie pre každého to môže byť vhodné. A každopádne neviem teraz, či to bude opäť počuť, nakoľko som na sluchadlách. No určite to je fajn, ten preklad, ten dubbing je fajn pre niektorých, ktorí nevedia po anglicky. No, poďme si to vyskúšať. Sa to bude počuť. Teď se zlobím. Zadupat! Ako je to vymenené, to bugnuté trošku, takže treba s tým opatrne, treba to brať s rezervou. Napríklad, keď si dáme Ctrl 2, hej, tak by to malo, tak to hovorí nejaký ženský hlas úplne. No, vyvolávačovo žleb, no. Trošku rozdiel od Summoner's Rift. No, poďme za tú dvojku, Ctrl 2, hej. Vždycky střílim jako první. No, ukazuje a rozpráva tam. Vždycky střílim jako první. Rozpráva tam nejaká... Nechytej dýchat za rohy. Rozpráva tam nejaká teta namiesto Alistara. Ako by sa mali spánovať maňoni. Teraz by malo zahlásiť, že 30 sekúnd do spánovania. Nic mě 30 sekund do zrození poskoku. Po skoku. Bože. Čo som si púšťal niektoré tie hlášky tých čempiónov v hre, tak sú fakt dobre spravené. Napríklad Nasus je perfektne spravený, aj z Ziggs sa dá. Timo má samozrejme detský hlas, to je fajn. No ale tieto tie hlášky v mape a o kiloch a keď niekto legendary alebo godlike, tak to je fakt no, trošku príšerné. Zrodili se poskoci. Zradili sa paska. Samý břídilové. No, klikol som napríklad na move a samozrejme tam nejaká teta sa ozvala. Čiže je to trošku povymieňané, niektoré hlášky, ale ako pokiaľ sa chcete vyskúšať, tak je to celkom v pohode. Takže v linky nájdete v popise u videa. OK, to je tak zatiaľ všetko. OK, sledujte Bronze 5, ktorý by mal prejsť zajtra pod nového majiteľa, čiže ja tu končím. Po 2,5 rokoch. Zatiaľ ďakujem všetkým adminom, ktorí mi pomáhali za túto dobu. Samozrejme najviac, čo sa týka webu, bol Jozef
Lukáš a Tea. Oni vedia, o čom hovorím, tak za to im veľmi ďakujem. A ešte sa s vami rozlúčim na Facebooku, keby niečo. Tak snad sa bude novým majiteľom novej skupine hráčov na Bronze 5 dariť, rozvíjať túto stránku ďalej, tak ako by sa patrilo. A hlavne vás informovať včas, ako prvý, lebo tak sa vlastne buduje komunita. Takže zatím